Milí naši zákazníci, dovolte mi, aby som vám dnes odprezentoval jeden z našich elegantných, luxusných závesov, ktoré sme dali ušiť tu na našu predajňu v Cashmarku. Bol to záves, ktorý sa šil z tejto látky značky Eva Minge. Ako vidíte na tomto vzorkovníku, k nemu je taktiež na kombináciu, či už na šitie nejakých vankúšov alebo iných bytových doplnkov, možné si doplniť takúto jednofarebnú zamatovú látku. Ďalšou veľkou unikátnosťou tohto závesu je práve to, že neprepúšťa žiadne svetlo, a to je práve vďaka tomu, že sme si ho dali podšiť takouto krásnou počívkou po celej zadnej strane závesu. Vďaka elektrickej kolejničke vieme záves zastaviť v akejkoľvek polohe chceme. V každej svojej forme drží tvar, či je stiahnutý alebo zatiahnutý, a vždy dosiahneme to, že ten záves sa pekne v strede spojí. A tento efekt je dosiahnutý tým, že sme použili riasenku Wave, ktorá zabezpečuje, aby forma závesu bola konštantná. Ak by ste chceli si takýto záves nechať ušiť aj ku vám domov, alebo nejaký iný podobný z iného materiálu, radi vám pomôžeme, neváhajte nás kontaktovať či cez kontaktný formulár, alebo cez telefónne číslo, ktoré nájdete na našom e-shope.